Antigénové samotesty pre žiakov popradských škôl dorazili do nášho mesta v závere minulého týždňa. S ich prerozdeľovaním sa začne od pondelka podľa toho, ako ich stihnú v školách pretriediť a usporiadať. V balíku od štátu totiž neprišli tak, ako by bolo potrebné. Antigénové testy na domáce testovanie žiakov, ktoré ministerstvo školstva umožnilo rodičom objednať ešte pred začiatkom školského roka, si popradská radnica vyzdvihla v Prešove minulý týždeň v piatok. Školám boli prerozdelené na počty, aké si objednali. Posúvať ich ďalej rodičom ale zatiaľ nemôžu. Keďže nie je ale tých 25 testov ako je jeden balík pre jedno dieťa, ale už len 5 testov na jedno dieťa, škola musí najprv tie testy rozdeliť, všetky tie tyčinky, ktoré dali ešte osobitne iné, lebo tam to boli tie klasické prvé testy antigenové, ale tak tie tyčinky dodali nám v osobitnom sačku a plus tam majú tie ampulky, toto musia vlastne, tie sú v jednom, je ich 25, čiže musia ich vyberať a po 5 ich dávať. Do konca tohto týždňa by to triední učitelia chceli stihnúť naporcovať a posunúť informáciu rodičom. Od budúceho týždňa, od pondelka, kedy si budú môcť prísť vyzdvihnúť rodičia do školy. Nemalo by to byť vstupom do školy, neviem, aké bude počasie, ale nech sledujú stránku školy, škola im oznámi presne, kde sa budú odozdávať, ktorú hodinu, ktorý deň. Radnica žiada rodičov o pochopenie a ústretovosť. So školou treba komunikovať. Možno niektorí už aj odozdávali, tak ako ich pani učiteľky stihli nadistribuovať, ale dohodli sme sa, že do konca tohto týždňa si to pripravia a od budúceho týždňa všetky školy budú vydávať rodičom. Spočiatku bol záujem o samotesty asi 55%, no po znížení počtu testov z 25 na 5 začali rodičia ustupovať. Deliť a dávkovať testy je potrebné v hygienických rukaviciach, ktoré si museli školy samé zabezpečiť spolu s mikroténovými vrecúškami. Ministerstvo jednoducho dodalo len krabičku testov a všetko ostatné hodilo na samosprávy. Potom aj k tomu školy pristupovali tak, že neboli ochotné mnohé školy už až do takých extrémov ísť, lebo ak to má byť v hygienických rukaviciach, zrejme tam hrozí nákaza a náhodou sa niečo stane, potom kto bude vinný, že to rozobral tú testovaciu sádu, vyťahoval tam z toho. Takže chceme poprosiť rodičov, tak ako sme to dostali, s najväčšou opatrnosťou, bezpečnosťou to školy nadelia a odozdajú rodičom na podpis. Nech sledujú stránku školy, aby vedeli informácie ďalšie. Je polovica septembra a žiaci, ktorých rodičia prejavili záujem, boli v Poprade doteraz pretestovaní iba kloktacími testami, aj to len v troch školách. Názory na to, či to má zmysel, sa rôznia. Nemá to logiku a zmysel. Buď sa budú všetci testovať a ak to malo byť pretestované, malo to byť pred 2. septembrom, aby sme mali takú relatívne istotu, že tie deti prídu zdravé a ak sa niečo udeje, tak sa udeje až potom. Gesto ministerstva však bolo splnené. Testy sa k rodičom napokon dostanú. Ako s tými piatimi naložia, je na nich. Manuál pre použitie nájdu na stránkach jednotlivých škôl.